mojej šablóny vám zašlem PDF súbor s odkazom na šablónu tabla. Keď kliknete na odkaz v tomto PDF súbore a ste prihlásení vo vašom Canva účte, automaticky vás to presmeruje na šablónu. Asi nejak takto. Kliknem použiť šablónu na vytvorenie nového dizajnu. Práca so šablónou je veľmi jednoduchá a intuitívna. Ako prvé si potrebujem nachystať počet rámikov. V každej šablóne mám nachystaných viac strán, ako si všimnete, s rôznym počtom rámikov. Je to hlavne kvôli tomu, aby bola práca pre vás jednoduchšia. Zvolím si tak stranu, ktorá mi počtom rámikov najviac vyhovuje, aby som mala čo najmenej práce. Na prvej strane mám asi 21 rámikov, na druhej strane 26 rámikov, na tretej strane 18 rámikov. Zvolím si teda stranu, ktorá mi počtom rámikov najviac vyhovuje. Povedzme si, že mám napríklad nejakých 12 detičiek a najmenší počet rámikov mám 18, takže použila by som stranu číslo 3. Ja si ju v tomto momente presuniem ako prvú, aby sa mi s tým ľahšie pracovalo s tým súborom. No a budem si postupne pripravovať počet rámikov na 12. Tu ich mám 18. Takže niektoré rámiky môžem buď vymazať a zväčšiť rozostupy medzi jednotlivými rámikami. Na odstranenie používam tento kôš. Niektoré rámiky môžem nechať len farebne, bez mena a obrázku. V tomto prípade musím zrušiť zoskupenie, aby som si mohla vymazať samostatne text. Čiže potrebujem mať 12 rámikov s menom a s týmto obrázkom s obláčikom. Do týchto obrázkov budem potom postupne vkladať fotky, to si ukážeme neskôr. Ja by som postupovala tak, že si vlastne niektoré nechám iba farebne urobené, tým pádom nemusím zväčšovať veľmi rozostupy. Zruším zoskupenie a vymažem miesto na fotku a miesto s menom. Ešte potrebujem vymazať asi 2 rámiky. Kliknem vedľa, označím si miesto na fotku, označím si text. A možno ešte túto. Zruším zoskupenie. Označím si miesto na fotku a miesto s menom. A mám nachystaných 12 rámikov. Keď si chcem prepísať názov školy, označím si text. Kliknutím na daný text, buď idem prepisovať rok alebo názov školy, prepíšem podľa potreby, keď si chcete zmeniť fonty alebo veľkosť písma, máte na to hornú lištu, zväčšujete, zmenšujete, môžete si rozostupiť medzi písmenami, zväčšovať alebo zmenšovať. Alebo si môžete zmeniť rôzne štýly písma. Keďže máme bezplatnú verziu, ja do svojich šablón vlastne volím písma, ktoré sú platné pre bezplatnú verziu. Všade, kde máte takúto korunku,
To sú písma, ktoré sú dostupné len pre platené verzie. Keď si chcete vyfiltrovať všetky písma, ktoré sú zdarma a nemusíte mať platenú verziu, robí sa to takto. A môžete si zvoliť akékoľvek iné písmo, ktoré sa vám páči. Keď si teraz nie som istá a viac sa mi páčilo možno písmo, ktoré som mala pôvodne zvolené, tu mám vlastne šipky späť, to je vlastne vraciam sa v práci o krok späť. Farbu písma si meníte tu. Tu máte všetky farby, ktoré máte v ponuke, čo sa týka z pozadia, z obrázkov. Môžete si zvoliť akékoľvek iné písmo. Alebo keď chcete vlastné písmo, môžete si z palety voliť úplne akékoľvek farby, ktoré chcete. A zase nepáči sa mi táto voľba, môžem sa vrátiť o krok späť. Ukážem vám ešte, ako si na inom table zarovnávať rámiky a upravovať počet rámikov, keď sú rámiky rozložené rovnomerne. Povedzme, že potrebujem menší počet rámikov. Ako tu budem postupovať? Skontrolujem si znova, kde mám počet rámikov, ktorý by mi vyhovoval, a upravujem si tú stranu. A v prípade, že potrebujem teraz len 2 rady, v prvom rade nejakých 6-7 rámikov, v druhom 7-8 rámikov a podobne, kopírujem si celú stranu, duplikovať stránku, tak si neprepíšem vlastne môj pôvodný súbor. Povedzme, že tretí rad nepotrebujem vôbec, môžem ho vymazať. V prvom rade mi bude stačiť nejakých 7 rámikov, zvyšok si vymažem. V druhom rade mi bude stačiť ešte menej rámikov, vymažem, čo nepotrebujem. Všetky rámiky si môžem naraz označiť a zväčšiť, aby sa mi vyplnil priestor. Keď potrebujete napríklad zväčšiť rozostupy medzi rámikmi, môžete si posunúť jeden rámik doprava, označiť si všetky rámiky. Canva má inteligentné nástroje na zarovnávanie, zarovnať alebo upratať, alebo vodorovne zarovnať s rovnakými medzerami. A celý tento rámik si teraz zarovnám na stred. Opäť vidím, ako sa mi zvisle objaví táto čiara. To znamená, že celý rad mám presne v strede. Prvý rad takisto celý si ho označím a posuniem si, kým sa mi neobjaví táto zvislá čiara plná rúžová cez stred. A mám to zarovnané. Ďalej máte možnosť meniť si napríklad aj farbu pozadia. Keď si označím celé toto pozadie, tu mám farbu pozadia, kliknem si na ňu, môžem si to zmeniť napríklad na modrú alebo na akúkoľvek inú farbu, ako chcem. Rovnaký postup môžete uplatniť aj na rámiky. Tiež môžem si zmeniť farbu na inú alebo akúkoľvek inú farbu z palety. Je to len na vás. Rovnako, keď si označím text, môžem použiť rovnakú farbu v rámiku. Už mi to automaticky dáva do farieb môjho dokumentu. Takže takto nejak postupujem. Dostávam sa postupne k tomu, aby som si vkladala fotky. Čo potrebujem je najprv si tieto fotky nahrať do môjho Canva účtu. Na to slúži táto záložka nahraté súbory. Buď si ich klasicky pretiahnete z vášho foldru, alebo stlačíte nahrať súbory.
Ja si zvolím fotky, ktoré chcem vkladať do tohto tabla. Upload. A čakám, kým ich tu natiahne. Vy budete mať pravdepodobne všetky fotky v rovnakej veľkosti, ak vám ich dodá fotograf. A ak nie, dajú sa použiť aj vlastné fotky a potom prispôsobovať veľkostne, to si hneď ukážeme. Prvú fotku vkladám do prvého rámika, čiže kliknem na fotku a ťahám ju s tým, že mám stlačenú tlačítko na myši, ťahám ju do tohto obrázku s obláčikom a mám ju tu. Keď si chcem túto fotku, vidím, že ju nemám pekne urezanú, tak tu ju nechcem mať uloženú. Kliknem dvakrát na myške a už mi to umožní pohybovať s touto fotkou. Môžem si ju zväčšiť, zmenšiť, otáčať ako chcem. Keď mi vyhovuje to umiestnenie, potvrdím Enter a mám hotovo. Druhú fotku rovnakým spôsobom kliknem a ťahám do nášho obrázku. Opäť dvojklikom si ju zväčším, aby boli približne rovnako veľké. Mám druhú fotku. Rovnako postupujem aj s ostatnými fotkami. Nemám 12 fotiek, tak použijem niektoré viackrát. Takto mám nachystané tablo s fotkami. Potrebujem si teraz prepísať meno, čiže zase dvojklikom si označím text a prepíšem mena detičiek. Veľmi jednoducho. Či môžete mať problém, keď si budete voliť rôzne štýly písmov. Nemusíte mať vždy slovenskú diakritiku. Ja sa snažím vyberať fonty, ktoré tú diakritiku majú. Niekedy tu mi môže niečo uniknúť, ale tak väčšinou to kontrolujem. Aby ste videli, že teda máme aj dĺžne, aj mäkčenie. Ups. No a ja mám vlastne moje tablo pripravené do tlače. Skontrolujem si, či nemám žiadnu chybu.
Keď mám takto nachystané tablo a som s ním spokojná, môžem si pripraviť súbor do tlače. V pravom hornom rohu stlačím zdieľať, stiahnuť. Do tlače sa chystá väčšinou PDF-ko do tlače. Môžem si zvoliť orezové značky. To znamená, že mi ho pekne orezú presne v tých bodoch, kde chcem ja. A ak to tlačiareň nevyžaduje, nemusíte. Ja som tlačila v spoločnosti Plotbase a web stránku, link vám dám dole do popisku. A oni to nevyžadovali na základe komunikácie, ktorú som si s nimi vymenila, ale ja to pre istotu robím vždy. Keďže potrebujem tlačiť len túto prvú stranu, ostatné 4 strany nepotrebujem, zvolím si len stranu 1. Takisto mi v tlačiarni potvrdili, že im vyhovuje RGB farebný profil. Tlačila som na PVC dosku, ako foto na PVC dosku. Je to odľahčená plastová doska, hrubá asi 5 mm. V závere videa vám ukážem, ako to vyzerá hotový produkt. A už si dám len stiahnuť. A takto bude vyzerať váš PDF súbor, tablo pripravené do tlače. Tu vidíte orezové značky, ktoré som spomínala, môžem vám to priblížiť. Čiže takto mi to orežu. Takto hotový a pripravený súbor môžete zaslať do tlače.